Tak, ahojte, ja vás zdravím z Makarskej, sme tu na takej skoro 4-týždňovej dovolenke rodinnej, ale zároveň tu máme všetky veci, budem tu normálne trénovať a do toho v podstate každý deň pracovať. No a prišli sme už v sobotu, dnes je teda pondelok, no a včera som už stihol ísť na bicykel, bol som nejakých 75 km z Makarskej do Omišu a naspäť. Bol som to tu troška omrknúť, počasie je zatiaľ úplne výborné. No, máme takýto maličký apartmán, tu mám odložený teraz bicykel a tu mám všetky svoje tenisky. Tu mám laptop, lebo ako som hovoril, tak pracujem. No dnes už mám po raňajkách, vstal som o 6 dnes, výnimočne skoro, ale chcel by som si v podstate už prenastaviť takéto vstávanie, lebo minulý rok sa mi darilo vstávať celkom skoro. Vstával som väčšinou ráno okolo 6:50 a bolo to super. Mal som v podstate vždy hneď takto skoro ráno už jednak otrénované, alebo som naopak vstál a hneď pracoval, že som v podstate robieval do nejakej druhej a potom som mal celé po obede voľné. Tak práve akože tu som si to dal za cieľ, že si to prenastavím do tohto istého režimu. No a idem teda ešte pracovať, dáme si potom spoločný obed a dnes ma čaká hodinu 40 jazda, mám tam nejaké silové intervaly do kopca, čož teda tu od tie kopce nie je vôbec núdza, tak niečo si vyberiem a pôjdem si tam tie intervaly spraviť na tom kopci. No a zajtra potom mám nejaké ďalšie tréningy, ešte som úplne nepozeral rozpis na tento týždeň. V stredu je sviatok, ale chcel by som aspoň nejaké 2, 3, 4 hodinky do obeda si popracovať, do nejakej 10, 11. A potom tam mám endurance jazdu, viem, že na bicykli, tak by som chcel ísť nejaký 3-4 hodinový okruh, uvidím, čo nakoniec z toho vyjde. No, tak ja som ready na dnešné intervaly. Som oblečený a aj mám nachystané nejaké tyčinky a idem teda a podám potom update počas alebo po intervaloch, že ako sa mi to jazdilo, som sám zvedavý, že ako to bude. Našiel som si tu taký kopček, je to nejakých 25-30 minút cesta, čo mi vlastne vydá akurát na warm-up a potom mám 10x2 minúty interval s 3 minútami vyjazdením medzi. Tak som zvedavý, ako to pôjde. Uvidíme. Where did all the times go? When did they all pass by? No, tak ja mám intervaly porobené, ale bolo to celkom tvrdé. Jazdil som to hore dole na tomto kopci, išiel som asi 3-krát hore dole celý kopec a dal som si 2 želatinové tyčinky počas toho. Teraz ešte minútku 30 vytočiť nohy a pôjdem naspäť, ale pôjdem teraz s tou vrchnou stranou, myslím, že by som mal tady dostať, musím sa pozrieť do mapy. Za mnou je teraz krásny výhľad z kopca dole, na Podgoru, na more. Ja pôjdem teraz týmto smerom a mám to ešte kúsok na vrch kopca a potom pôjdem naspäť do Makarskej. Neviem, či to je vidieť, ale túto sú také serpentíny a tam bol ten kopec najviac strmý, ako sa to dvíhalo vlastne z každej zákruty, tak tam to bolo najviac také tvrdé a potom zvyšok kopca bol celkom v pohode, taký tiahly, že dal sa tam rozumne držať tempo. How did that go? Let them get it burned. How do we quit? How to admit? But sadly that be the end of the script. And damn, I gotta move on, away from my comfort zone. Yeah, I gotta stay strong, even if my wounds open and show. Yeah, I gotta live on. No, tak ja som akorát prišiel z jazdy. Už som odstavil bicykel tuto. Bolo to trošku ťažšie, šlapal som tu nejakých 30-40 W na FTP. Som to jazdil teda, ako som spomínal, na tom jednom kopci. Boli aspoň krásne výhľady, je tu fakt krásne počasie, bolo teplúčko, takže som sa snažil po každom intervali sa osvietiť vodou a
Zjedol som, ako som spomínal, 2-krát žele. No a teraz idem do sprchy a pôjdem za rodinkou do mesta, pôjdeme na zmrzlinu na nejakú limonádu alebo niečo, taký voľný program, voľný večer. No tak ja som mal dnes beh, bol som ráno behať 12 km niekde okolo aerobného Prahu a potom som celý deň pracoval, lebo som potreboval poriešiť nejaké veci. No a bol som plávať, išiel som o nejakej pol štvrtej z domu. Zistil som, že tá plávareň je tu úplne super, pretože tam vôbec neboli ľudia. Boli sme tam 4, je tam asi 10 dráh, takže úplne skvelé. No a prišiel som za rodinkou do mesta, boli na detskom ihrisku, sme tam asi hodinku teraz sedeli, rozprávali sa, Luka sa hral. No a teraz sme ešte sa vydali na prechádzku, ideme sa tuto prejsť okolo toho polostrovčeka a potom pôjdeme asi si dať ešte nejakú zmrzku a niečo, večeru a tak ďalej, čiže celkom super produktívny deň dnes. A zajtra pôjdem na nejaké 3-4 hodinky na bicykel, ešte neviem kam, som si nenaplánoval nejakú trasu, ale niečo vymyslím a pôjdem na bike. Ahojte, máme stredu ráno, je nejakých, neviem, niečo pred 8 a dnes som chcel ísť na bicykel, nejakú dlhú jazdu, mal som to v pláne, že nejaké 3 hodinky jazda, ale ako môžete vidieť, tak je trošičku zamračené a cez obed sa má to počasie ešte viac kaziť a má začať poprchať. Tak ráno som si písal s trénerom, že nech vymyslíme nejaký alternatívny plán a dohodli sme sa, že cez víkend, čo som mal mať taký run walk do kopcov na nízkych tepoch, takže to pôjdem dnes. A v sobotu tým pádom budem mať iba nejakú krátku pár minútovú brick session. No tak som teraz prejsť datík a prejsť tu na nízkych tepoch, rozdielne okolo 130. A už sme vystúpali celkom kus nad more. No ideme ešte ďalej, uvidíme, že kam sa až bude dať dostať. Naklikal som si doma v nejakých 10-15 km okruh, tak uvidím, že kam ma to donesie asi teraz. Zadiaľ to by som povedal. A musím uznať, že výhľady sú tu zatiaľ veľmi pekné, tak snad to bude takto aj pokračovať. Konečne musím, kde sa dá aj trošku klúsať, tak poklusávam, ale zase idú kopčeky, takže zase budem musieť zvolniť. Tak máme tu trošku trailík, ale je to celkom v pohode, i keď mám najlepšiu obuv. Dal som si Bostony. Bostony na trail teda odporúčam, rozhodne. A aspoň to ide kus po vrstevnici a dole, tak dá sa tu trošku pobehnúť.
Akože ten terén je celkom členitý, kameňovitý, sypke to je, ale v pohode. Taká zmena, spestrenie troška triatlonového programu. A už aj výhľady troška z opačnej strany, tu už je vidieť prístav, tak celkom kus už som prebehol. Tak odtiaľto som prišiel, mám nejakých 38 minút za sebou. Tak, ja už bežím naspäť, hore z kopca, teraz po takom traverzíku ponad Makarsku a bolo to celkom super, taká zmena, také spestrenie, keďže stále behám v poslednej dobe na rovine, tak mi celkom padlo vchod toto. Only one, only one, only one. Only one, only one, only one. Patience. I'm running, running, running out of patience. There's gotta be somebody who can save me. Gotta be someone who feels the same. Cause I've been all by myself, got nobody else to help ease my mind. I feel so lonely, so goddamn lonely. Can't be the only one. No, I can't be the only one, only one, only one. Only one, only one, only one. I can't be the only one, only one, only one. Only one, only one, only one. Rajčinky, drefa a bagetka. Ja? Ja mám špenátovo, banánovo, také špenát, banánči, ja tuším. Luka má mango, banán, pomaranč, to je také ovocné. Tvoje sa volá Sliders. A to je repovanie žemo. Sliders? Že homemade. Čo? Že opička sedí vedľa nej. Aha. Ako to tvoje vyzerá vôbec? I feel so lonely, so goddamn lonely. Can't be the only one. No, I can't be the only one, only one, only one. Only one, only one, only one. Mám to 11 km, už som asi za polovicou, mám nejakých 6,5. No, dal som si kolečko cez prístav a teraz pokračujem ešte týmto smerom na opačnú stranu a uvidím, kam ma to zaniesie. Ale tu je veľmi pekné more, úplne také tyrkysové. Neviem, či to je vidieť, ale fakt pekné. Veľmi pekné pobrežie, skalnaté, útesové. Tuto to asi otočíme a ja idem naspäť 7 km. Typujem, že to bude mať také 3-4 km naspäť. Keď tak si dám ešte koločko okolo prístavu znova a pôjdem domov.
Už som vo výťahu. Mám teda odbehané, bolo to nejakých 11,5 km. Vonku je akože veľmi teplo, slečno, ale na počudovanie som mal tepy úplne stabilné. Takže super aerobný beh. Finišoval som to niekde na úrovni aerobného prahu. Snažil som sa držať pod. Akože fakt dobrý tréning. Veľmi ma to tu baví behať, takže som bol šťastný. Tak. Ahojte. Máme víkend. A ja som vyrazil na dlhý bike. Šlapem prvý kopec teraz. A mám to dnes nejakých 110 km. Cez 2000 prevýšenie. Tak sa veľmi teším. No tak prvý kopec bude za mnou. Je to vlastne ten, kde som jazdil intervaly cez týždeň. A teraz to idem úplne na pohodičku. Pekne v zóne 2, aj vaty sa snažím držať dole. Takže fajn, no a budem teraz smerovať hore do hor. A budem ich celé obchádzať. To je vlastne dnešná trasa obísť celé Biokovo. Keď som vychádzal z domu, tak bolo zamračené, teraz už je krásne slnečno, vidíte za mnou. A rozhodol som sa preto dať si dlhý rukáv a túto tenkú vestičku od Isador. Ale v podstate začína mi byť asi teplo, akože dlhý rukáv je v pohode, to aj keď budem zjazdovať, tak celkom to bude fajn. Ale vestičku si dám asi dolu a zbalím si ju do vrecka a zároveň zjem jednu želatinovú tyčinku a pokračujem v kopci ďalej. No tá vesta, ona je úplne cool, ona je úplne takáto tenučká, maličká, takže veľmi ľahko zbaliteľná a schovateľná do vrecka, takže fakt odporúčam, ak hľadáte nejakú veľmi spratnú vestu na takéto jarné alebo letné výjazdy, keď je horšie počasie ráno, tak táto od Isador je úplne skvelá. Sice nie je nepremokavá, ale je v podstate neprefúkavá a viac menej to podľa mňa stačí. Tak toto stúpanie mi dáva zabrať. Má to strašné sklony, 13-14%. Zabíja. No, konečne ten kopec trošku povolil na príjemnejších 6-7%. Ale ja dokonca zvolnil rovinka, ale je to portor. Nie je dlhý, ale je vyslovene, že prudký, proste priemer možno cez 10 alebo pri 11 a celá tá spodná časť to bolo non-stop 11, 12, 13, 14 11, 12, 13, 14 akože veľmi pekné výhľady, veľmi pekná príroda všade naokolo, parádne počasie, takže výborná bajkovačka dnes.
prešiel nad Brelu a Bašku a mám to ešte nejakých asi 15-16 km naspäť, tak idem to doraziť. Bolo to celkom výživné, už teraz mám 2050 výškových a ešte ma čakajú také maličké kopčeky, čiže 2200 asi budem, možno niečo také. Akože veľmi, veľmi výživná jazda toto. Ale pozrite na tie výhľady, to je úplne nádhera. Tak ja mám dnes ďalšiu jazdu, idem na nejaké 3-3,5 hodinky s tým, že mám to celý čas, akože sa budem snažiť držať v zóne 2 aj vaty, alebo teda akože nižšie, ale tepovo v zóne 2 a mám tam v rámci tej jazdy 3x10 minút FTP interval. Idem pekne po pobreží smerom Ploče. Je to taký zvlnený terén, tak dúfam, že sa bude celkom dobre jazdiť dnes. Nemám tu až také veľké kopce ako včera, ale akože je to zvlnené a nastúpam zhruba nejakých 1100-1200 výškových, takže celkom pohode, no, uvidíme. I'm running out of time, every day goes by so fast. And every moment counts, baby, I don't wanna miss a thing. We can sleep under the stars. Tak ja mám porobený druhý FTP interval, teda 10 minútovku okolo FTP a idem si dať želatinku a pokračujem naspäť. Mám tu teraz 53 km, 600 nastúpané, čiže bude to nejakých 105-106 km. Už sú také krásne jazera. Make the most of this night, come on baby, take my hand. And we don't need to do the things we don't wanna do. Ešte? Všetky nám pobojky a naspäť, dobre? Dobre.
No čo, máš porobené, áno? No.